pokladničných dokladoch zadáme, či ide o príjmový alebo výdajový doklad. Druh dokladu vyberieme z ponuky, ktorú sme zadali v nastavení ikona ozdobené koleso. Odčísľujeme doklad. Z číselníka adresár vyberieme firmu, zadáme dátum a uložíme hlavičku. Po uložení hlavičky sa nám zobrazí možnosť zadávať položky na pokladničnom doklade. Napríklad nakúpime tovar, text nepovinný, ale keď chceme tlačiť, tak samozrejme tento text sa zobrazí na vytlačenom pokladničnom doklade. No. Zadáme sadzbu, sumu bez DPH, z číselníka stredisk vyberieme stredisko, z číselníka výkonov vyberieme výkon a uložíme.